Opakovane vo videách, statusoch či odborných článkoch sa venujem téme podozrení z manipulácie trestných konaní a inštruovania vypočúvaných osôb zo strany OČTK. Uvedené je aj v predvolebnom období celospoločenskou témou. Venujú sa aj médiá, aj politici. Existujú vlastne dva protichodné tábory. Jeden tábor tvrdí, že sú to nezmysly a výmysly, ktorých jediným cieľom je zastaviť prebiehajúce trestné konania. Druhý tábor vlastne tvrdí, že trestné konania sú zneužívané predovšetkým na to, aby bola likvidovaná politická opozícia. Ja ako dlhoročný advokát a sám z vlastných skúseností z môjho trestného stíhania tvrdím, že niektoré trestné konania sú manipulované a dochádza k zneužívaniu trestných konaní. Pri vyjadrovaní o týchto manipuláciách som vždy veľmi zdržanlivý. Pretože ctím si a rešpektujem prezumpciu neviny. Zároveň však tvrdím, že manipulácia trestných konaní tu vždy bola. Som v advokácii už viac ako 20 rokov a počas celej mojej praxe som sa stretával s manipuláciami trestných konaní. Počas všetkých rokov mojej praxe a počas všetkých vlád. Zároveň musím povedať, že v minulosti sa jednalo skôr o ojedinelé prípady. Taktiež tvrdím, že manipulácie trestných konaní boli v minulosti využívané v prípadoch vyšetrovania tzv. Robokrvkej mafie. O tomto svedčia vlastne aj rozhodnutia Európskeho súdu pre ľudské práva, napríklad Adamčo, Mucha, Basaraba Paulus a najnovšie Erik Adamčo. Zároveň tvrdím, že manipulácie trestných konaní sa netýkajú iba mediálne známych prípadov, ale dejú sa aj v obyčajných bežných prípadoch. Preto vždy rád uvádzam, že existujú dôvodné podozrenia z manipulácií trestných konaní, ktoré je potrebné riadne vyšetriť. Som však toho názoru, že nie je otázka, či sa preukáže, že dochádzalo a dochádza k manipulácii trestných konaní, otázka je skôr, kedy sa tak stane. Vždy rád uvádzam, že všetko, čo prezentujem, viem podložiť aj nejakými relevantnými dôkazmi. Ako advokát som však viazaný mlčanlivosťou o skutočnostiach, ktoré som sa dozvedel pri výkone mojej advokátskej činnosti, preto niektoré skutočnosti viem uviesť len vo všeobecnosti. Pred časom som prevzal zastupovanie v jednej nie mediálne známej kauze. V tomto konaní vypovedajú viaceré vypočúvané osoby o tom, že v tomto konaní došlo k manipulácii dokazovania zo strany orgánov činných v trestnom konaní, inštruovaniu vypočúvaných osôb, ba dokonca ku zastrašovaniu vypočúvaných osôb. Tieto osoby uvedli priamo na hlavnom pojednávaní v predmetnej trestnej veci, čiže tieto skutočnosti zazneli na hlavnom pojednávaní, ktoré je verejne prístupné. Musím zopakovať, že sú to tvrdenia týchto vypočúvaných osôb, ktoré zazneli na verejnom hlavnom pojednávaní. V tomto konaní mali v prípravnom konaní uvedenú vec vyšetrovať vyšetrovatelia NAKA. Dokonca jeden z tých, ktorý je spolu s našimi chlapcami Čurilovcami obvinený, a taktiež vyšetrovateľ, ktorý je dnes vo vedúcej funkcii na NAKA. Ale veď posúďte vy sami. Prečítam vám niekoľko citácií, ktoré pochádzajú z uvedeného pojednávania. Tu musím zdôrazniť, že nimi disponujem legálne a osobne zaručujem autenticitu a pravosť prečítaných citácií. Takže, citácie z uvedených pojednávaní. Svedok A. Ja mám strach z OČTK. Svedok A. Ja som v minulosti vypovedal nepravdivo v prípravnom konaní voči XY a z časti aj voči XY. Vypovedal som tak preto, lebo som bol donútený zo strany OČTK. Svedok A. Vypovedal som vtedy voči nemu len preto, že to tak operatívci chceli. Hrozili mi, že inak budem dlho vo väzbe, nebudú mi povoľované návštevy ani videohovory. Kým som nezačal vypovedať, ako oni chceli, takto vo väzbe so mnou tak aj vyzeralo. Svedok A. Tí operatívci mi v rámci nátlaku spomínali aj to, že nemajú problém podhodiť drogy na môj pozemok v čase, keď som už bol vo väzbe s tým, že zoberú do väzby aj moju ženu. Svedok B. V prípravnom konaní som voči nim vypovedal len preto, že sa mi vyšetrovateľ XY vyhrážal vysokým trestom. Pokiaľ som chcel uzavrieť dohodu o vine a treste, musel som vypovedať tak, ako chceli policajti, aby im to zapadlo do nimi vymysleného konštruktu. Musel som teda vypovedať na také osoby, ako oni chceli. Svedok C.
Tá výpoveď, ktorú som urobil u policajtov v X, je nepravdivá. Ja som vtedy tak vypovedal len preto, lebo oni mi vraveli, ako mám vypovedať. Svedok D. Voči nemu som dňa XY vypovedal len preto, lebo mi to vyšetrovateľ XY prikázal. Ja som bol vypočutý policajtami z inšpekcie ohľadom postupu vyšetrovateľa, ktorý pri protokolácii mojich výpovedí uvádzal veci, ktoré som ja nepovedal. Upozorňoval som ho na to pri mojej výpovedi, ale on mi vravel, že je to tak dobré, že sa to potom opraví. Opäť ten istý svedok. Aj v tejto časti mi moju výpoveď upravovali policajti tak, aby im to pasovalo do akcie, ktorú práve riešili. Tuším, to bola akcia X. Ja som teda nemal šajnu o drogovej činnosti osoby XY. Takto to zoštilizoval vyšetrovateľ, on mal na to talent. Svedok D. Ja som takto vtedy nevypovedal. Ja ani neviem takto sformulovať vetu. To si takto naformuloval vyšetrovateľ. Počuli ste dobre, milí priatelia. Toto sú citácie priamo zo zápisníc hlavného pojednávania. V mediálnom prostredí zaznela informácia, že jeden z obvinených vyšetrovateľov NAKA, našich chlapcov, Čurilovcov, Pavol Ďurka by mal byť menovaný do riadiacej funkcie na úrade inšpekčnej služby. Vždy opakovane uvádzam, že u obvinených vyšetrovateľov NAKA platí prezumcia neviny. Ale toto už znie ako zlý vtip. Tento obvinený vyšetrovateľ, Pavol Ďurka, ani jeho kolegovia, naši chlapci, neboli postavení mimo službu po ich obvinení. Naopak, boli a sú povyšovaní a teraz má byť obvinený vyšetrovateľ Ďurka v riadiacej funkcii na úrade inšpekčnej služby. Teda v inštitúcii, ktorá vyšetruje jeho samého, jeho spoluobvinených a v inštitúcii, ktorá by mala vyšetrovať podozrenie z manipulácie v tej veci, z ktorej som vám práve prečítal uvedené citácie. Nechcem byť veľmi ironický, ale toto nie je možné ani v Kongu či Zimbabwe. A možno som teraz týmto tieto krajiny urazil. Podozrenia z manipulácií trestných konaní musia byť v záujme verejnosti vyšetrené. Taktiež musia byť tieto podozrenia riadne vyšetrené vo vzťahu k dotknutým osobám, ktorých sa takáto manipulácia dokazovania týka. Pretože ak sa tieto podozrenia riadne nevyšetria, môže dojsť k mnohým justičným omylom. Budú potrestané a odsúdené mnohé nevinné osoby, respektíve niektoré osoby budú odsúdené na oveľa prísnejšie tresty, ako by si zaslúžili, alebo aj za trestnú činnosť, ktorej sa nedopustili. Opakujem, som toho názoru, že uvedené podozrenia musia byť riadne vyšetrené. Ďakujem za pozornosť.